Zaujímavosťou je, že sa objekt kaviarne nachádza vlastne na rozhraní toho moderného piešťanského mesta, tých pôvodných Piešťan. Je to vlastne na hranici historického parku, ktorý je národnou kultúrnou pamiatkou. Je to vlastne solitér, ktorý pôvodne fungoval ako verejné záchody, ktoré my sme aj teda vďaka tomu, že tam už stavba bola, mohli prestavať. Je to taká veľmi zvláštna poloha a to, čo my sme tam cítili ako nejaký možný potenciál do budúcnosti, je vlastne aktivácia tohto priestoru. Že vlastne ten park sa stal ako keby súčasťou vlastne nielen toho objektu, ale aj ten objekt sa nejakým spôsobom stal súčasťou toho parku a aktívnou súčasťou toho parku. Tak on ten koncept byl pojmout to spíš jako takový pavilon, doplnit to právě to kino, dům umění, který tam je vlastně kousek od toho. Na to navazuje samozřejmě i potom nějakým způsobem materiálově a formálně, ať už v tom interiéru nebo i v tom exteriéru, kdy ten objekt samotný neměl být nějak zbytečně vykřičený nebo nějak na sebe upozorňovat. Ja keď som v tom interiéri, tak ako nejakým spôsobom maximálne chcem benefitovať z toho výhľadu a je to vlastne jeden veľký zaramovaný obraz, hej, ktorý sa mení a tá krajina vlastne, alebo ten park v tých ročných obdobiach nejak mení svoju podobu a to je niečo tak dynamické, samozrejme v tom dlhšom nejakom časovom rozmedzi, že to vlastne mení aj samotný interiér tej stavby. Čiže to je ako keby tá zásadná vec, hej, že sú tam dve otvorené fasády, ktoré nejakým spôsobom prepájajú tie dva svety toho mesta, tej ulice a toho parku a vlastne tí ľudia, ktorí sú v tom interiéri, sú toho súčasťou. Ďalším dôležitým elementom stavby sa vlastne stali pobytové schody, ktoré sprístupňujú interiér z boku cez tak pomerne veľké posuvné okno, ktoré teda okrem toho, že prepája výškovo tie dve úrovne, tak vlastne umožňuje to, že ľudia tam môžu sedieť a vlastne byť súčasťou parku. Čo bolo pre nás ako veľmi dôležité, že aby tá kaviareň nefungovala len ako uzavretý interiér, ale aby vlastne čo najviac expandovala. Samozrejme, my sme v tom ako interiéri vytvorili pomerne taký ako jednoduchý rámec, do ktorého sa v podstate nasťahovala kaviareň a tam je dôležité povedať to, že a to je vlastne pri všetkých stavbách, hej, že jednu časť ako vytvorí architekt a tú druhú si tam prinesie vlastne ten obyvateľ alebo ten užívateľ toho priestoru a tu treba povedať, že vlastne majitelia kaviarne tomu priestoru dali ducha, ktorý vlastne bez toho by to asi nefungovalo. Tam je veľmi zaujímavé asi to, že ako tak malý objekt vie zmeniť realitu a vlastne stať sa štarterom pre to prostredie nejakej aktivity, ktorá je tomu prostrediu prirodzená, akurát ako keby čakala na tento impuls. Mrzí ma, že sme tu v deň, keď nemajú otvorené, že by sme to videli v takej plnej prevádzke. A priznám sa, že som tu nebol ešte predtým, ale teda podľa rozprávania je to tak, že to tu akcelerovalo nejaký nevídaný život v parku, na kraji parku. Takže toto nám ušlo dneska, ale vyzerá to ako dôkaz, že dobrá architektúra na správnom mieste môže mať taký akupunktúrny účinok.